Kvetinová výzdoba na Kolonádovom moste nevydržala ani mesiac. Vandali značnú časť kvetináčov s muškátmi poškodili a pohádzali do rieky. Po páchateľoch momentálne pátra polícia. V podstate išlo o konanie páchateľa alebo páchateľov v nočnej dobe, respektíve v skorých raných hodinách tohto víkendu zo soboty na nedeľu. Bola poškodená kvetinová výzdoba, pričom bola spôsobená škoda odhadom vo výške okolo 500 eur. To znamená, že v predmetnej veci by malo ísť o trestný čin poškodzovania cudzej veci. Na Kolonádovom moste je v rámci bezpečnostného monitorovacieho kamerového systému umiestnená jedna kamera, ktorá mohla viníkov zachytiť. Toho času v podstate zábery z tejto kamery ešte vyhodnocujeme, takže dospejeme pravdepodobne nejakému výsledku. Aj táto udalosť nám poukazuje na to, že aj čo sa týka kamerového systému v rámci Dolného Kubina je už naozaj vážna potreba a nutnosť tento kamerový systém obnoviť a modernizovať. Mesto už v minulosti kvôli vyčíňaniu vandalov kvetinovú výzdobu na moste zastavilo. Po 5 rokoch teraz bolo na ňom umiestnených viac ako 200 kvetináčov s červenými muškátmi. Za informácie vedúce k usvedčeniu páchateľov prisľúbil primátor mesta odmenu 200 eur. Poslanci mestského zastupiteľstva v utorok 18. júna mimoriadne zasadli do svojich lavíc. Na programe mali len jeden bod rokovania, v ktorom rozhodli o nájme mestských pozemkov na Bysterci, na ktorých sa nachádza sústava tepelných zariadení mestskej obchodnej spoločnosti Tehos. Spoločnosť ich musí mať v nájme, aby mohla žiadať Európsky fond regionálneho rozvoja o nenávratné finančné prostriedky na výstavbu a modernizáciu sústavy tepelných zariadení. Výsledkom by malo byť zvýšenie energetickej efektívnosti a účinnosti centralizovaného zásobovania teplom v časti Bysterec. V prípade úspechu by mohol Tehos na plánovanej rekonštrukcii merania a regulácie tepla ušetriť stovky tisíc eur. Poslanci nájom spoločnosti Tehos takmer jednomyselne schválili. Poslanecký zbor sa najbližšie stretne na riadnom mestskom zastupiteľstve už vo štvrtok 27. júna. Na Dolnokubinskej radnici v utorok 11. júna predstavili novú knihu o histórii a osudoch oravských židov s názvom Jude Orava. Jej autor Miroslav Líška na nej pracoval 4 roky. Knižka hovorí o príbehu židov, ktorí žili tu na Orave, alebo ktorí boli v roku 58 dovezení sem na Oravu a aké podmienky im dali, keď išli z vily do obyčajnej chatrče. Je veľmi dôležité pre mňa spomenúť, že mnohí mladí ľudia vôbec nevedia o obyčajnom holokauste a orientujú sa práve že na jednu politickú stranu, mali by si prečítať túto knižku. Aj ministerstvo školstva by malo dbať nie len holokaust, ale aj celú históriu, ktorá je už po komunizme. Autor zbieral príbehy od židov, ktorí hrôzy vojny zažili na vlastnej koži. Informácie tiež čerpal od židovskej komunity žijúcej v Nemecku a nápomocný mu bol aj Ústav pamäti národa. Text publikácie je bohato doplnený dobovými fotografiami.